Ahoj, ja vás zdravím tu Agent 426 a vítam vás pri mojom ďalšom videjku a dneska to bude Sim Simulator, kde dneska dáme linku číslo 22 z hlavního nádraží na nové zámky. Ja mám odjazd za 2 minútky 15 a dneska to bude táto linka. Mám Solaris Urbino 12. Je to dopravné podniky mesta Jirkova a teraz mi vypadol názov. Tuto dopravný podnik mesta Chomutov a Jirkova. Tuto to je napísané. Tak. To je to napísané na tom. Boku toho autobusu. Tak, ja sa idem pomôcť upraviť na stavku. Máme tu sa dosť cestujúcich. Hlavní nádraží. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. No, ja som už nabral dvere, pretože aby nešla zima cestujúcim, tak to som nabral dvere. A za chvíľočku máme odjazd na 15 sekúnd približne. No, už za 10. A vedľa mňa teraz CTčka. Příští zastávka Peroutkova. My vyrážame. V podstate táto linka bola predložená od nového updateu. Bola táto linka predložená až na nové zámky. Do posieho, teda do nového updateu jazdila len po polikliniku. To samozrejme môžete tiež navoliť takúto trasu na polikliniku z hlavního nádraží na polikliniku alebo práve z hlavního nádraží už predloženú linku a to na nové zámky. Smer zastávka Peroutkova. Tak to pekne cez tunel. Už sme na zastávke Peroutkova.
viete, čo teda nasleduje až teda nasleduje pasáž, ktorá prinesie nekomentovaný alebo teda nekomentovanú časť videa, ale tento raz ja sa vám prihlásim, až budeme potom, teda ja sa vám prihlásim, až budeme na Příští zastávka Křižíkovy sady. Zastávke Jana Beche, učeného koně. Ešte raz pasáž bez povodňa. Křižíkovy sady. Příští zastávka Velké náměstí. Velké náměstí. Příští zastávka na Strahovce. Blížime sa k zastávke na Strahovce, zase vám prihlásim, keď som povedal tým, že sa budem hlásiť u zastávky učeného kone, to som pomýlil. Táto linka nejde cez zastávku učeného kone, ale ide to cez zastávku na Strahovce a potom poliklinika. Ja sa ospravedlňujem, že som to takto povedal. Úprimne moc si túto linku nepamätám, ako vedie. Protože tuto linku málo kedy jazdím. Na Strahovce. A jsem se rozhodl, že si ju takto prostě Příští zajazdím. zastávka Poliklinika. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Dobre, ideme na zastávku Poliklinika, čo vlastne to normálne by bola konečná. A teraz je Poliklinika je v podstate teraz ako keby teraz tá alternatívna konečná linky 22, čiže alternatívna trasa linky číslo 22. Tá hlavná je v podstate z hlavných nádraží práve na Nové Zámky. Poliklinika.
zastávka Čechova. Teraz ideme v podstate do tej novej časti trasy linky 22. Vlastne Čechova, potom Ostrovská a už práve zastávka, teda konečná zastávka Nové Zámky. Čechova. Příští zastávka Ostrolovská. Čiže v podstate od zastávky Poliklinika ideme ako linka 15, respektíve v tom zmysle, že vlastne na Nových Zámkoch končí aj linka číslo 15 ako trolejbusová. Ostrolovská. Ok, sme na zastávke Ostrolovská. V podstate už iba jedna zastávka sme na konečnej. Čiže v podstate naša zastávka Nové Zámky a to už je Příští zastávka konečná. Nové Zámky. Konečná zastávka. No a sme na konečnej. Nové Zámky. Čiže Konečná zastávka. zastávka Nové Prosíme, Zámky. vystupte. A ja to idem teraz odstaviť. Tam budeme aj o takto MHD, tak nezabudú spomenúť aj linku číslo 3 ako električkou, ktorá jazdí tady to vlastne na červený vrch z tohto pohľadu. V jednom videu som vám ukazoval aj pohľad ako z električky na toto obratisko, tak teraz vám ponúkam vlastne pohľad, alebo ukazoval teda pohľad z autobusu na električku, celkovo na obratisko. Akurát došla električka, čiže cestujúci si teraz vlastne môžu prejsť týmto podchodom a vlastne prestúpiť na električku a dokonca aj z druhej strany už ide aj tiež električka. OK, to je odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like,
A ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce. A nezabudnite aj na odber so zvončekom, aby vám neušlo jedno nové videjko. Majte sa krásne a zatiaľ ahoj!